8.1. nastupujeme do školy. Tuto mi nahádzali z každej triedy iná písomka. Toto ešte urobiť diplomy. Toto sú, môžeme povedať, čo je jazyk a čo je reč. Lebo jazyk podľa mňa to je sústava gramatiky, ktorá funguje. Okay? A v každom jazyku je to trošičku ináč. Ale reč je komunikácia. To, že človek môže komunikovať, vymieňať si myšlienky. Tak toto chápeme. Tak toto učíme. A tak toto aj funguje dobre. Všetko mám. Dobre, si zopakujeme učivo zo včerajška. Aká to bola téma, kto mi povie, čo sme včera preberali? Nadrealizmus. Nadrealizmus v slovenskej literatúre. A vieme, čo je realizmus, nie? Realizmus je ako literatúra. Čo zobrazuje, aké skutočnosti? Ako ich zobrazuje? Reálne, čiže pravdivo však. A keď povieme nadrealizmus, tak je to ako úplne presný obraz získavame o svete, alebo je to trochu inak? Je to skutočnosť, ktorá je doplnená tou fantáziou toho autora. Výborne. Mňa tak napadlo, že na Deň Rómov si dám len taký malý papierik na tabuľu a napíšem, že dnes je Deň Rómov, prijímam gratulácie. A tuto do triedy, keď som dala, tak žiaci reagovali rôzne, ale pamätám sa aj na jednu takú milú, príjemnú triedu, kde chceli so mnou o tom komunikovať a bavili sme o tom, kto sú Rómovia, prečo žijú takto, ako žijú. Každý videl pod pojmom Róm len neintegrovaných Rómov a potom padali také otázky, že no a prečo vy ste Rómka a ináč žijete a oni prečo nemôžu tak žiť? Hej, to sú také otázky, na ktoré treba dlhšie odpovedať, tak som sa mi snažila to vysvetliť čo najjednoduchšie. A stále mali také negativistické otázky moji žiaci, ale bolo to všetko v norme, tak ma to potešilo, že dá sa komunikovať, dá sa konzultovať a možno keby to riešili takto aj vo verejných médiách alebo niekde inde, tak možno by sa aj tá mienka o Rómoch trochu zmenila. To, čo sleduje niečo, nevníma. No tak senzualizmus je vlastne to, že vnímame skutočnosť zrakom. No, zrakom. Ako by nakreslil napríklad nadrealista slnko. Že by nebolo od, áno, Budapešť, slnko, ale že by bolo viac hrané, áno. A možno by malo aj inú farbu, no. Čiže ozvlášňovanie skutočnosti niečím, áno, niečím, čo nie je reálne. Dávaj! 30 rokov učím. Už mám to učiteľstvo asi tak silno v krvi, že niekedy, aj keď deti boli malé a mi niečo povedali, chcela som ich upozorniť, alebo skričať, ja som povedala, ticho buď a sadni si. No je z toho samej. Takže myslím si, že každý učiteľ má v sebe taký učiteľský syndrom.
V rukách držím eseje, ktoré napísali moji žiaci o problematike vzťahov medzi obyvateľmi z osady Angimlín a medzi obyvateľmi sídliska Východ. V rámci jednej súťaže napísali takéto práce. Michalovce, mesto, ktoré postavilo na sídlisku Východ kontroverzný takmer trojmetrový múr. Táto vyše 100 metrov dlhá stena sa ťahne od ulice Kyjevskej až po ulici Legionársku. Múr, ktorý mesto postavilo, má oficiálne funkciu protihlukovej bariéry. Ale je to naozaj tak? Akú skutočnú funkciu má spĺňať? Prečo ľudia zo sídliska Východ múr vítajú, ale Romovia z osady Angimlín sú proti jeho existencii? Podľa mňa múr hlavne slúži na zabranenie znečisťovania okolia. Určite každý z nás má veľakrát možnosť vidieť, ako práve na východe Romovia vyťahujú odpadky, šatstvo a iné veci a zanechávajú za sebou bordel. Nie je tomu tak len na východe, no každého takého občana, ktorý robí neporiadok, sa nedá napraviť jednotlivo, preto občania týchto sídlisk postavili túto bariéru, aby žili v čistom prostredí, napríklad ako na sídlisku SNP v Michalovciach a na iných rôznych uliciach. Títo ľudia, ktorí žijú na sídlisku, sami sebe zabránili chodiť napríklad na hlavnú cestu do obchodného domu, do Teska bližším smerom, ale musia to celé obchádzať. No a ten múr v hlave ostáva naďalej, pretože Romovia tu žijú už vyše 600 rokov a nikdy neboli dobré vzťahy. Vždy boli tie vzťahy zlé a to najmä preto, že väčšinové obyvateľstvo vidí Roma len ako neprispôsobivého a vidí len tých Romov, čo sú neprispôsobiví a neintegrovaní. To, či sú ľudia rozumejú, nie je vec len jazyka. Je to vec ľudských srdc, vec povahy, vec ochoty a vôle. Tu je môj Tiborko. Ahoj. Ideš ku nám? Ja pôjdem vedľa. Majte sa pekne. Ahoj. Nemusíš ísť vedľa. Tu buď. Predstavím vám Tibora, lebo som o ňom hovorila v aute, že to je náš odchovanec. Po maturite u nás urobil vysokú školu počas toho, čo tu robil a my sme hrdí na to, že ho máme, že sme ho podporili a on sa k nám vracia, vidíte, ešte aj po ukončení školy. Stále sme v kontakte. No a toto je môj muž a my vlastne sme pri jednom takom večernom sedení v obývačke napísali projekt o tom, že založíme občianske združenie a sa nám to aj podarilo. Robím poradenstvo pre určitú oblasť, pre vzdelávanie, pre školy. A manžel robí poradenstvo pre všetko ostatné. On robí veľa. Teraz ho pochválim, ale inak mi doma ide na nervy. Ale robí veľa, keď mám byť objektívna. Kontaktuje sa s obecnými úradmi, rieši sociálnu politiku po obciach, tu v meste. Štátu.
aj štátu vlastne z tých drobných problémov potom sú celospoločenské a sa to rieši ďalej na vyšších miestach a realizujeme veľa projektov, odkedy sme začali robiť od 2002 roku. Odtedy je to už veľa, strašne veľa projektov. Niektoré sú už také, čo sme asi na nich aj zabudli. Čiže my potrebujeme kultúru národnostných menšín roku 2012, aj pretože potrebujeme sa dostať do štruktúry. Vzory žiadosti, toto si mohol... A ukáž to mne, ja som to ešte nevidela. To sú iné dokumentácie asi z roku 2013. My sa venujeme do roka možno 2-3 aktivitám, čo sa týka kultúre. Potom plus máme tie satelitné ako občianske združenie, ktoré sú v obciach. Čiže to sú jedna vec. Lenže my sa zaoberáme širokým spektrom. Môj muž počas manželstva si urobil vysokú školu a myslím si, že to bolo na podnet jednak mňa a na podnet našich detí, lebo tak sme si povedali, že chudák náš oco už sa musí zle cítiť medzi 3 vysokoškoláčkami. A on začal robiť v občianskom združení spolu so mnou, vlastne naraz sme s tým začali. No tam sa už aj ukázala potreba, že by mal mať vysokú školu zo sociálnej práce. No tak bál sa toho, lebo už mal 50-ku za sebou a tedy začal študovať ako 55-ročný, skončil vysokú školu a zhodou okolností končil presne s mojou mladšou dcerou, takže obidvaja naraz skončili, aj mali naraz promócie, to bolo také krásne. Ja mám 2 vnúčat. Od jednej dcery a od druhej. Moje vnúčata. Nevedela by som povedať, ako niekto sa pýta, že ktoré vnúča máš najradšej. Ani jedno nemám najradšej, lebo všetky milujem strašne. Strašne rovnako. Veľmi sú milé a mám taký pocit, tak ako to máme u nás na chladničke napísané, že srdiečko pre babku Michalovskú. Taký ten dobrý vzťah majú ku mne všetky vnúčatá a ja k ním tiež. Ale aj k dedovi. Bože, spočítam si, koľko je toho. Stáva sa mi to bežne, že musím dokazovať, že nie som taká Rómka, ako si ľudia myslí, ako hovorí Lukáš, že nie som taká zlá, jak verí vo mne každý. Že som trošku iná, že som taká rovnaká ako ľudia z majority. Som taká istá. Mám také isté kvality, ale mám inú kultúru. A na kultúru má každý právo mať si ju takú, ako ju má. No, stále len natešený, tvrdé i v množnom čísle a takéto veci robia. Tak keď sa mi to podarí dokončiť, tak áno, budem mať titul PhD zo sociálnej práce. Keď skončím toto štúdium dizertačné, tak mohla by som sa aj uchádzať o niekoľko hodín vyučovania aj na vysokej škole niekde. Že mám aspoň trošku praxe už z toho. A to je to je rozšírenie mojej cestičky. Lebo môžem sa uchádzať o viac vecí a môžem si viac vecí plánovať.